Čaute ľudia, ja som Matias a vítam vás u nového dielu našej série TOP 10. A dneska po dlhej, vážne dlhej dobe, asi po dvoch mesiacoch, vás vítam u nového videa z našej série TOP 10 a dneska si dáme TOP 10 najväčších slovenských spevákov, speváčok, interpretov, kapiel a tak ďalej. Minule sme mali TOP 10 českých spevákov, ja viem, už to dva mesiace, nejakú dobu to trvalo, ale dneska tu máme pokračovanie. Tentokrát to ale nie je TOP 10 rebríček, ale je to proste výber najlepších spevákov, nie je to odstupňované od najlepšieho po najhorších, alebo naopak, je to proste 10 najlepších spevákov slovenských. Dajte mi určite do komentáru vedieť, čo si o to myslíte, aký máte na to svoj osobný názor, koho by ste tam zaradili, koho nie. Ja vám ďačím za každú odozvu. Každopádne, keď sa vám toto video a moja tvorba páči, určite dajte ten odber a zvonček, veľmi mi tým pomôžete. A zaistite, že sa kontent dostane viac ľuďom, užite si video a poďme sa na to vrhnúť. Tublatanka je jedna z najznámejších slovenských kapiel, ktorú pozná hlavne tá staršia generácia našich poslucháčov a ľudí, keďže táto kapela vznikla v roku 1982 a založili ju legendárny Maťo Durinda a Jozef Čierny. Je to kapela poproková, spievala najrôznejšie hity, či už to bola Láska držma nad hladinou, Dier, Dnes, Šlabikár, Ja sa vrátim, Bez tvojej lásky, Demon pomsty, Ja, Môj starý kabát. Tých hitov je obrovské množstvo a myslím, že táto kapela patrí medzi to najlepšie, čo slovenská hudobná a všeobecne hudobná scéna mohla ponúknuť v rámci minulého storočia a jedna z najväčších kapel všetkých čias, minimálne Československu určite. Karol Duchoň, jeden z najvýznamnejších a najslavnejších spevákov minulého storočia, ktorý sa narodil 1. apríla 1950 a zomrel vo veľmi mladom veku, vo veku 35 rokov v roku 1985, ale za tento svoj krátky život, iba 35 rokov, sa preslávil svojimi úžasnými a nádhernými pesničkami, a to vďaka tomu, že v roku 1968 sa poznal a dal dokopy s Robom Kazíkom a následne samozrejme s veľmi známou asi pravdepodobne Evo Mázikovou a začali spolu spievať, začali spolu koncertovať a vydávať najrôznejšie albumy a jeho albumy, jeho pesničky a rôzne melódie sa stali podľa mňa jedny z najslavnejších a tieto pesničky počúvame v rádiach každý, skoro každý deň, či už je to Mám ťa rád, S úsmevom, Čardáš vo srdci, jedna z najlegendárnejších pesničiek, Šiel a tento človek napriek tomu, že žil tak krátko, tak za ten svoj život dokázal ohriť obrovské množstvo ľudí a veľa ľuďom zostane vo svojich srdciach ako jeden z najlepších slovenských spevákov a preto práve mu aj patrí miesto v tomto rebríčku, lebo myslím, že za tak krátky život také úžasné a nádherné pesničky, aké nahral on, nedokázal asi nikto. Robo Grigorov, ďalší z plejády slovenských interpretov, ktorí sa preslávili koncom 20. storočia v 80. 90. rokoch. Práve Robo Grigorov patrí medzi jedným z tých najväčších. Práve tento spevák, ktorý sa preslavil už v roku 1982, keď sa stal členom bratislavského hudobného zoskupenia Ventil RG a už v roku 1987 vydal svoju debutovú album s názvom MIDI. Takže vidíte, že sa snažil a už behom pár rokov vydal jedný z prvých pesničiek, jedný z prvých albumov. Samozrejme sa pridal takisto s iróniou, je, že jeho prvý album sa volal MIDI a skupina, ku ktorej sa pridal 2 roky predtým, sa takisto volal MIDI, ale jeho pesničky patria medzi tie najslavnejšie a takisto nemôžu chýbať na žiadnej z diskotek, či už je ona je Madonna, Dvaja, Modlitba lásky, Bol raz jeden žiak a tak ďalej, tieto pesničky patria v tej plejade pesničiek, ktoré na tých starých, respektíve oldies diskotek alebo aj retro diskotek nemôžu chýbať a Robo Grigorov stále patrí podľa mňa medzi to, ten výkvet slovenskej hudby. Samozrejme doby nevedel, tak jeho dvorným textárom bol a stále je aj Kamil Peteraj,
jeden podľa mňa z dvoch najslavnejších slovenských textárov, Kamil Peteraj a Boris Filan, takže a ešte samozrejme Daniel Levier. Takže taká mala zaujímavosť o ňom. Desmod. Desmod je slovenská rocková skupina, ktorá začala na slovenskej hudobnej scéne pôsobiť už v roku 1996, takže relatívne patrí ešte k tým novejším slovenským kapelám, interpretom a všeobecne článkom tohto nášho rebríčka. Je zakladajúcim členom je samozrejme nám všetkým známy Mário Kulík Kolár. A samozrejme táto kapela začala sa zdala dokopy v roku 1996, keď sa ešte v tej dobe samozrejme nevolali Desmod, ale mali predchádzajúci názov, ale takisto tam samozrejme patril Mário Kulík Kolár, ale ten sa do kapely pridal až v roku 1998, a to už vo svojich 16 rokov. Samozrejme, koho by zaujímal, tak názov kapely není len tak náhodný, je odvodený od jedného z netopierov, a to konkrétne Desmoda Červeného, alebo Desmodus Rotundus, a medzi samozrejme jej najväčšie hity, ktoré nemôžu chýbať na tradičných slovenských pesničkách, je Zhorí všetko, čo mám, Chýbanie, Nevrav, aký som, Vyrobená pre mňa. A samozrejme ani táto kapela sa nevyhla nejakým spôsobom svojím pádom, zádrhom a podobne. A v roku 2021 sa táto kapela viac menej vo svojej podstate rozpadla, keď traja z piatich zakladajúcich členov z tejto kapely odišli a založili si svoju novú kapelu s názvom Desmond and Robo Šimko. A samozrejme Mário Kulík Kolár a druhý chalanisko, ktorý zostal v kapele, konkrétne to bol Adam Mičinec, myslím, že tak práve oni pribarali nových ľudí do svojej kapely a pokračujú v nezmenenom pôvodnom názve a koncertujú ďalej. Peťo Naď. Samozrejme v našom rebríčku nemôže ani chýbať tento legendárny východňár, spevák z pôvodnosť Prešová, ktorý sa narodil v roku 1959 a podnes deň koncertuje, podnes deň patrí medzi ten najväčší výkvet slovenskej a poviem, že aj českej pop music, ktorý so svojou prvou piesňou, ktorú naspieval, ktorú vydal s názvom Profesor Indigo, sa dostal okamžite do povedomia všetkých v okolí a myslím, že Profesor Indigo pozná pravdepodobne každý túto pesničku. Vydal v roku 1982, takže je vidieť, že ten chalanisko maká od začiatku a maká podnes deň účinkuje na slovenskej pop music, podnes deň spieva a pesničky ako sú Kristinka, Iba spí, Sme svoji, Poďme sa zachrániť, Aj tak sme stále frajeri a ďalšie patria fakt medzi to najlepšie slovenské. Okrem toho, že je to perfektný spevák, tak je to takisto textár, hudobník, manažer a samozrejme bavič, jeho humor je legendárny a samozrejme je to východňa, takže jeho prízvuk sa takisto nezapie a patrí skutočne aj medzi mojich jedných z najobľúbenejších spevákov všetký čas. Sice to menej rebičej, ale teraz ideme do toho, teraz keď sa podľa na tie mená, čo tu ostávajú, je to fakt podľa mňa pecka, to najlepšie. Každopádne ďalší v našom poradí, v našom rebičku je Richard Miller. Tento je jeden z najslavnejších, najznámejších slovenských a takisto aj československý spevák, sa narodil v roku 1961 a už za svojich študentských čias sa venoval hudbe a písal do najrôznejších hudobných časopisov v tejdajšej doby. Samozrejme nepísal len a v roku 1984 založil svoju prvú elektropopovú skupinu s názvom Banket, s ktorou v roku 1984, to znamená 2 roky po založení, vystúpili na bratislavskej líre s ich debutovou pesničkou s názvom Nespoznaný. Samozrejme Richard Miller sa ďalej venoval aj svojej súkromnej dráhe, bol takisto One Priority Music, to znamená soul spevák a na soulovú dráhu sa dal v roku 1990 a práve aj na svojej soulovej dráhe vznikli tie najväčšie hity, ktoré v jeho kariére mohli vzniknúť, či už sú to Cigaretka na dva ťahy, či už je to Po schodoch, Baroko, Tlakovaniš a ďalšie, ktoré patria fakt medzi ten výkvet. A samozrejme ani Lišom Miller ako spevák, interpret sa nejakým spôsobom ne vždycky sa mu darilo a tak samozrejme bohužiaľ prepadol drogám, alkoholu a na niekoľko rokov sa strátil zo slovenskej hudobnej scény práve pre tieto problémy, ale chvála Bohu sa na ňu vrátil a
posledných niekoľko rokov znova začal spievať, začal koncertovať, začal vydávať muziku a dúfam teda, že sa ešte niekoľko rokov na slovenskej pop music scéne ešte bude objavovať. Marika Gombitová. Marika Gombitová, táto jedna z najlegendárnejších skladateliek, spievačok, interpretov a najpríjemnejších a najsympatickejších ľudí poslednej doby, ktorá sa narodila v roku 1956, to znamená už má 65 rokov, tak práve ona vyrastala v rodine hudobníkov, vyrastala v rodine ľudí, ktorí mali pesničky a respektíve hudbu vo svojej rodine danú. Jej tatino hral na orchester, hral v kostole, na husliach a tak ďalej. A samozrejme Marika neostala nič dlžná remeslu svojej rodiny a takisto sa vydala na dráhu speváčok. Už v roku 1976 sa pridala k skupine Modus, do ktorej samozrejme patril Miroslav Žbírka a Janko Lehocký a začali nahrávať pesničky a stali sa jedným z najslavnejších a najväčších pesničkárov a kapiel všetkých čias, konkrétne či už to bolo Sklíčka a ďalšie pesničky sa stali obrovskými hitmi, ktoré bohužiaľ samozrejme nič nevydrží stále. A Marika sa stala osudná nehoda v roku 1980, keď havarovala pri ceste z jedných z koncertov a odtedy bola bohužiaľ na vozíku. Ale aj napriek tomuto nešťastiu tak naďalej koncertovala až do roku 2001, keď sa stiahla do ústrania, prestala koncertovať, prestala nejakým spôsobom vychádzať na verejnosť, ale našťastie znovu sa dala dokopy v roku 2020, keď už aj vďaka Mirovi Žbírkovi sa dostala naspäť na povrch zemského v vodovkách a začala sa nejakým spôsobom prezentovať, začala byť nejakým spôsobom znova v médiách a stala sa znova tou Marikou Gombitovou, ktorú všetci poznáme, znova koncertuje, znova vystupuje a je to jedna veľká sympatiačka a na to, čím si prešla vo svojom živote, tak klobúk dole pre touto dámou a je spevom, medzi ktoré samozrejme nemôže chýbať, či už je to Koloseum, či už sú to duety s Karlom Gottom, s Mekým Žbírkom, tak je to samozrejme Vyznanie, Žij a nechaj žiť, Dievča do dažďa, Ateliér duše, Slnečný kaviár, kalendár a môžeme pokračovať ďalší milión pesničiek, ale Marika Gombitová patrí už do tohto rebríčka. Ďalší v našej hit paráde nemôže samozrejme chýbať skupina Elan. Ako mohol som dať zvlášť Vaše patrídla, mohol som dať zvlášť Joža Ráža, zvlášť Joža Balaža, ale nakoniec som sa rozhodol, takisto ako som nedal dokopy skupinu Modus, tak aj skupina Elan bude kope a myslím, že títo páni, ako som hovoril, Jožo Baláš, Jožo Ráš a Vašo patrídlo patria k tomu najväčšiemu, čo sa týka skupín, myslím, že v histórii slovenskej muziky ich pesničky sú legendárne, ich koncerty aj po dnes deň, aj keď veľa ľudí má na to rôzne názory, niektorí hovoria, že už sú to starí detkové popovi, ale stále patria medzi to najlepšie slovenské s ich pesničkami legendárnymi, či už je to Sestrička z Kramárov, či už je to Stušková, Voda čo ma drží nad vodou, Bosorka na praskom orloji a ďalších XY pesniček, ktoré nahral a ktoré samozrejme napísal už dneska spomínaný Boris Filan, ktorý ako sa vyjadril, tak pre nich napísal asi 500 pesniček, ale ďalších 2500 spolu prežili, keďže mali spolu obrovský dobrý vzťah a samozrejme stále majú a stále aj píše pre nich pesničky a aj napriek obrovskej zasa komplikácii každý z tých spevákov má nejakú svoju osobnú traumu a práve Jožo Ráš mal v roku 1999 nehodu, po ktorej sa nevedelo, či vôbec prežije, kedy na motorke do neho napadol nemecký vodič, ale chvalbu to prežil a vďaka práve tejto pesničke, tejto autonehode sa pesnička Sestrička z Kramárov stala jedna z najlegendárnejších a takisto Voda čo ma drží nad vodou sa stala obrovským hitom, lebo práve táto pesnička, túto pesničku nahrávali táto skupina v deň, keď sa práve podvečer toho, keď sa Jožo Ráš skoro prizabil na motorke a skupina Elan podnes deň stále vystupuje a stále je pesničky na každej jednej dobrej diskotéke, si myslím, a patrí určite medzi to najlepšie, čo Slovensko má.
druhý od konca je samozrejme, nemôže chýbať druhý člen skupiny Modus, o ktorej tu bol už dneska reč, a to je samozrejme Meky Miroslav Žbírka, legendárny, s jeho legendárnym hlasom, ktorý bohužiaľ nás opustil pred necelým rokom. A Meky Žbírka samozrejme patrí medzi to najlepšie slovenské, ako vieme, mal veľké prepojenie s Anglickom, so skupinou Beatles, s Johnom Lennonom, sa hovorí, že to bol taký slovenský John Lennon, a nie nadarmo, keďže práve, a za to môže ďačiť svojim rodičom, keďže jeho otec bol Šimon Nemec, teda Šimon Žbírka, ospravedlňujem sa vám, a samozrejme a jeho anglická časť rodiny bola Ruth Galeová z Londýna, takže vďaka tomu to mal obrovský kontakt s Anglickom, mal základy angličtiny vo svojom krvi, a samozrejme jeho pesničky sú nestárnúce, jeho pesničky sú najlegendárnejšie, či už je to Biary kvet, Atlantída, V slepých uličkách, 22 dní, Balada o plných vtákoch a ďalšie a ďalšie, tých pesničiek je strašne moc, a jeho hlas, jeho ten tón nejakým spôsobom, alebo ten jeho prízvuk ostane navždy v našich srdciach, aj keď nás bohužiaľ 10. novembra minulého roka opustil. Najprv som ma napadlo, že tu video spravím 10. prvému výročiu jeho smrti, ale ani to nevychádza. Každopádne myslím, že Meky Žbírka určite patrí vďaka svojej interpretácii, vďaka svojmu vždycky obrovskému úsmevu, dobrej nálade a vstrícnosti, a samozrejme tým nezabudnutelným pesničkám, tomu, čo patrí medzi to najlepšie v Československu aj v zahraničí. Tak a na záver som si nechal jeden z mojich najobľúbenejších slovenských spevákov. Možno aj najobľúbenejšieho, každopádne je to samozrejme Pálko Habera, ktorý sa narodil v roku 1962, to znamená tento rok oslavuje 60. Bol som aj samozrejme na jeho koncertoch. My máme teda na jednom z neho, myslím, že aj minimálne jedno video. Pálko Habera sa samozrejme vydal na svoju kariéru v roku 1982. Kedy sa pridal ku skupine Team, v ktorej pôsobí viac menej podnes deň s nejakými malými úpravami niektorých členov tejto skupiny, ale Pálko Habera patrí medzi tých najlegendárnejších slovenských interpretov, niekoľkonásobný zlatých slavík, takisto okrem toho, že je to výborný spevák, dramaturg, producent a takisto porodca a československej superstar, tak je to samozrejme aj textár, ktorý napísal pesničky či už pre Kalagota, Když muž ze senou snída, Kým vieš snívať, alebo Príbeh nekončí, napríklad práve pre slovenskú superstar. A myslím, že patrí medzi to skutočne najlepšie, obrovský sympatiach a jeho legendárne krátke kraťasy, ktoré možno sem dám práve do náhľadu alebo niekde ich tu vidíte. Patria to najlegendárnejšie a pesničky ako Je to vo hviezdách, Boli sme raz milovaní, alebo práve Reklama na ticho, Láska necestujúcim vlákom, Tu bola Veránka, patria skutočne to najkrajšie a najlepšie, čo slovenská pop music má, a stále vo svojich 60 rokov vyzerá mladom, koncertuje a je proste top. To by bolo pre toto videjko všetko. Ďakujem, že ste ho zhľadli až do konca. Dúfam, že sa vám tento rebríček páčil. Napíšte mi určite do komentárov, koho by ste ho tam dali. Koho by ste tam napríklad nedali, samozrejme tých ľudí, ktorí tam mohli byť, bolo XY. Je to zase môj osobný názor, môj osobný rebríček, ale opakujem, není to vyslovený rebríček od najlepších po najhorších, alebo opačne, je to proste výber 10 najlepších spevákov, spevačov, interpretov Slovenska. Aj keď tam teda spevačka bola iba Marika a z kapiel tam boli myslím, že dve. Ale je to takto. Ďakujem vám za zhrnutie videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, zdieľajte ho medzi svojich kamarádov, blízkych. Nech sa dostane čo najviac ľuďom. Nezabudnite na ten odber a zvonček. Ja som vyhovorený, už mám hlasivky v prdeli a to chcem ešte točiť video. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce a čau. A tu máte ešte videjko.